Tradicійно 12 apríla na pamiatnom kompleksu Sremski front pri Šidze na jutre švetočnosť počne na 11 hodin u terene na Šadského opštinského dvora Subnora u Šidze. Organizátor vláda Republiky Srbiji i najavený príchod premiéra Ivici Dačića, republičného i pokrajinského predsedateľa Subnora, ambasadorov Žemoch, ktorí účastovali u osloboditeľnej borbi od fašizma na tých prostoroch, jak i veci tisiači hraždánoch, prežitých borcoch i členov familií i rodziny stradalých u borboch u Srime. Po tradícii po švetočnosti na pamiatnom kompleksu Sremski front príchod do Valaloch najavili delegácii boreckých organizáciách co z Kragujevca, Paračinu, Vranskej bani i Pirotu, gdje na lokálnych pamiatníkoch budú okreme položeni venci i kvece postradalým borcom z tých krajoch.